Povedz, kde si včera bol? Ty si zase ožratý. Si totálne na mou. To mi teraz vysvetlí. Povedz, kde si včera bol? Ty si zase ožratý. Čo si mi láska kúpil? Dneska je Valentín. Nekúpil som ti nič, drahá. Ty idiot, a prečo? Mám pre teba lepší darček. Ty chceš moju vaginu? Nie, chce sa za mňa vydať. Vydať sa ja za teba? Jasná vec? Šťastný Valentín, láska. Morgan, ja chcem svadbu čo najskôr. Dobre, drahá, povedz dátum. 11. decembra. Veľká, kde má svoje otca? On išiel do obchodu. Veď dneska je nedeľa, obchod je zatvorený. On povedal, že ide do obchodu. Kde dáme, veď ťa že dneska je nedeľa, že obchod je zatvorený? Žena moja, čo bieš za nášho syna? O syn, kde si bol, Morgan? Bol som v obchode. Že by teba tvoja syna šlechtrafu, veď dneska je nedeľa. Jolanda, upokoj sa. Ešte raz odíde z domu a nič mi nepovieš, vyfackam ťa. Ona mňa vyfacka, keď ja ťa vyfackam, to sa nerozpamätáš, ne synu? Áno. Čo si povedal? Nič. No poďte na obed, máme rezni aj šalát. Povedz, kde si včera bol, ty si zase už zapil. No tá ahojka, ja rozdala si pozvanky, máš na starosť vyzdobiť salu. I biele kvety, tulipany, fialky, rožňové, se predsa všetká. A 20 kg múky. Tá si prečo? Tá na torty, nie? Morgan, prinies mi stoličku. Morgan, si hluchý. Otec doma není. Ako tak, kde zase šiel? Mami, ja neviem. Ty nič nevieš. Jedem za ním. Jolanda, a to je to, drahý. A ty si kto, ty sliepka? Vieš, kto som ja? Teraz dnes budem jeho manželka. Čo to rozpráva, Morgan? Ja neviem, čo ona rozpráva. Ty horor, veď to je môj manžel, my čakáme spolu dieťa. Ty si mi klamal celý čas. Že ty máš mi ženu a má deti ešte, te už naje. No iď, zoberieme sa na druhý rok, čo plačeš? Na aký druhý rok? Až ani druhý rok nebude, len teraz! Orfán! Povedz, kde si včera bol? Ty si zase ožratý.